Kairos, podcast venovaný tajomstvám viery, Svätému písmu a cirkvi. Vitajte pri počúvaní tohto môjho podcastu. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 276. časť. Synodalita v malej farnosti. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, jedna z takých častých vied, námietok, keď sa hovorí o synodalite, znie veľmi jednoducho. Synodalita je pekná myšlienka, ale u nás sa to nedá. A spišská diecéza je charakteristická tým, že máme desiatky malých spoločenstiev, malých farností, dediniek, ktoré zároveň sú aj farnosťami s jedným kňazom. A málo veriacich, alebo teda malé spoločenstvo. Sú farnosti, kde je jeden kňaz, ktorý má veľa praktických starostí, má pocit, že na všetko je sám, alebo len naozaj niekoľko jednotlivcov, ktorých spočíta na prstoch jednej ruky. A tento argument nie je nejakou zlomyselnosťou, ale skôr skúsenosťou, niekedy aj únavou a povieme realizmom. Že pán biskup, príď do mojej farnosti, je to maličká farnosť, spočítaš tých, ktorí mi naozaj pomáhajú na prstoch jednej ruky. Čo mám robiť? Čiže je to veľakrát ten realizmus a čo môže ponúknuť práve tento princíp synodality, že chceme sa naozaj pozrieť tak pravdivo do tej situácie a položiť si takú otázku v takom rozlišovaní aj v modlitbe, že je synodalita v malej farnosti reálna a ak áno, akú môže mať podobu. A ponúkam nejaké inšpirácie, podnety. Chcem povedať, že ja tiež nemám vždy na všetko hneď odpovede a riešenia, ale isté postrehy ponúkam. Prvá ilúzia je predstava, ktorú musíme opustiť, že synodalita je možná len tam, kde sú veľké farnosti, veľké pastoračné tímy, kde sú štruktúry premyslené a priestory. To nie je pravda. Synodalita nevzniká zo štruktúr, z budov. Synodalita je životný štýl cirkvi, spoločenstva. Čiže on vzniká zo vzťahov, z postojov. A preto sa dá žiť v malej skupine veriacich, v osobných rozhovoroch, aj v jednoduchej, ale funkčnej pastoračnej rade, ekonomickej rade, tímu. A v spôsobe, akým kňaz a to spoločenstvo komunikuje. Nie len svätá omša, sviatosti, ale aj mimo toho sakrálneho priestoru. Lebo tu nejde o reformu nejakého systému. Tu ide o vnútorné rozhodnutie počúvať. A teda, ak veľakrát znamená, že ak sa zmení postoj, tak zrazu zistíme, že aj malé prostriedky postačia. A ono to pomaličky rastie. Máme príklady malých farností, ktoré sú živé. Lebo aké má výhody malá farnosť? Obrovská výhoda je blízkosť. To, čo sa inde považuje za slabosť, tak v malej farnosti, to, že je ich málo, je jedna z najväčších výhod. Lebo ľudia sa poznajú, vedia o sebe a častokrát zdieľajú rovnaké radosti aj starosti. Vzťahy sú osobné, poznajú sa po mene a nie anonymné. A preto sa ani nebojíme úprimnosti. A to je veľká výhoda. Samozrejme sú tu aj riziká, lebo môžu tu byť zranenia staré, pred ktorými sa nedá ujsť, lebo je to malá komunita. Niektoré nevypovedané staré rany a konflikty. Alebo niekedy aj obava povedať vlastný názor. Lenže synodalita je to, že učíme sa pristupovať jeden k druhému
evanjeliovo, ale učíme sa. Preto hovorím o tých aj školách učeníctva. Malá farnosť môže byť miestom, kde sa ľudia učia hovoriť pravdu v láske, bez okamžitého odsudzovania a odpúšťať a začínať znova. Viete, to je... Predstavte si, že malá farnosť ako rodina. No, žije tá rodina, je to maličká bunka, ale otec, mama, deti, možno starí rodičia a tak ďalej, no musia si navzájom aj povedať pravdu v láske, ak chcú, aby tá rodina napredovala, niektoré veci pomenovať, ale aj si odpúšťať a znova začať. Aj sa počúvať a neodsudzovať. Čiže synodalita v malom, chcem povedať, že čo sa dá urobiť? Ktoré sú tu také reálne veci? Je ľahšie sa zísť a komunikovať a poradiť sa pred dôležitým rozhodnutím. Môžeme pozvať hneď viacerých, keďže to malé spoločenstvo, čiže tam je výhoda, že väčšia pravdepodobnosť tej spoluúčasti na spoločnom rozlišovaní. Ľahšie sa vytvára priestor na počúvanie. A samozrejme aj čas na modlitbu pred rozhodnutím. Pretože synodalita nie je o kvantite, ale o kvalite vzťahov. Ja vás aj tak pozývam takým malým krokom, lebo malé kroky sú veľakrát tie pravé kroky. Lebo je nezmysel, a to je falošné, omyl, že ak nemôžeme urobiť veľa, nemá zmysel robiť nič. To nie je pravda. Veľakrát naozaj malé farnosti sa nám ukazujú ako veci, kde dá sa urobiť, že dá sa krásne. Jedna modlitba navyše pred rozhodnutím. Jedno úprimné vypočutie názoru. Jedno stretnutie, kde sa viac počúva, než hovorí. Rozlišovanie bez toho, aby sme hneď museli rýchlo rozhodnúť. To sú drobné kroky. Možno až nenápadné. Ale sú pravé, lebo pamätajme, že synodalita sa buduje pomaly. To spolukráčanie, spoluuvažovanie, spolunačúvanie, spolumodlenie sa. To sa buduje pomaly. Ale tak aj sa buduje dôvera. A tu je krásna úloha kňaza, lebo on tiež si uvedomuje, že nemusí robiť všetko sám, ale počúva, pýta sa, modlí sa s ľuďmi, vytvára im priestor. Čiže synodalita v našej farnosti nezačína nabitým programom. Začína veľakrát modlitbou a vlastným príkladom. Takže v malej farnosti, kde sa synodalita žije, je to aj niekedy o obyčajných rozhovoroch, o trpezlivosti, o modlitbe, o tichej práci, o načúvaní. A toto je povolanie každej farnosti. Od tej najmenšej aj od tej najobyčajnejšej. Lebo, milí priatelia, nie je dôležité, že kde začíname, v akej farnosti sme. Dôležité je, či sme ochotní kráčať spolu, budovať, spolu zodpovedať, spolu niesť tú zodpovednosť. Ďakujem, že ste počúvali tento môj podcast. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Sledujte aktivity spišskej diecézy na web stránke www.kapitula.sk alebo na sociálnych sieťach našej diecézy.